Kanka uyuyam. Çilek çöreğim ama. Bir zaman aldı, bir zaman parti. Bu asla Discuss of Pelleme. Ne peyim? Robo je bosa. Zase sa bugi nejak predtým. Robo je bosa a ja viem, ten sa skúrne vyzeral. Tak mohol by si sa trošku viac dať na tú kameru. Ale iba vidím. Ale nie zjedlo. Lepšie? Čo je moje? No, ľudia, to si krásno. Daj invertit. Hej? A to je čo invertit? To znamená, že je oný? Dobre, ak to neprejdem, tak ti jebne to. Dobre. Ale si cítil COVID. Jasné, ja som negatívny. To je živo. Hej. Inak aj tie testy ani nie sú 100%, takže kľudne sme obidva pozitívni. Kámo, nič nie je 100%. A som zvedal, tu... Inverte. Pozera, tie to skurvené grafiky. Minulom... Niekedy urobme ono, že minulom videu ste videli. Počkaj, Inverte? Čo, to je opačne, kámo. Že? No. To je opačne. A ty to máš na invertit? Nie. Kamo, tak toto nejdeme na to vidieť. Tak to ešte raz. A tu zbieraš aj maliny. Čeky. Toto je úplne iný level, počuť. Že? No. Tam zbieraš len maliny. Ľudia, ešte raz. Šlúpacie maliny. Šňupko maliny. Už to má 2 minúty, tak ako úvod môže byť, nie? Video sme natočili, tak ideme ďalej, nie? A čo je hento, kde je ona jeho hlava? To je nejaký speciálny level. Sink, no tak to musíme prejsť. No zabuj. Prečo? No sa to iba hru. Na bonusy 7. Čo máš problém? Ja som mal rodiča. Zle. Prečo? A sa tak rozhodol. Chceš na to voliť to? Čo? Čisto, sestra, vo. Hm? Čo? Voliš to? Nie. Asi. Tak som u teba ako môžem vedieť, či je voľko. Yes. Tu si on naposledy zomrel. Tu sme sa bugli, ak si pamätal. Na konci levela sme sa ľudia, sú tu 3 bugy v tejto spičenej hre. Možno viac, ale my sme objavili 3. Hej. Kto zráca všetky bugy, dostane... Tričko odo mňa. Hej. Piče. To čo si... Jedna smrť, to už začína inak zle. Začína zle. To mám pič. Ten, čo prešiel tento level, by nemal mať ani jednu. Hej, tak to by som si povedal. Tak to poďa propic. Yes! Tak ubyť. Kázučko, nepo sa. Táto hra vyžaduje rýchlosť. Pri tejto maske sme sa tedy bugli. No ty. Hej. To piče. Bol tam checkpoint? Začiť. Bok si nezobral. Pátaš, ktoré ho je. Pasadí. Tam čo na zóne. Vystrelil do vesmíru. Hej, to na tejto onej si sa tedy bugol. Hej, skúrej. Normálne sme leteli tu. Dúfam, že dneska to dáme ľudia. Lebo už ktorú chcem prejsť. Koľko partov máme? Viem, asi 9 už. Toto bude 11. part. Alebo 10. A bugnutý kokot. Či ty si ešte nejakého kresťa nevydal, či všetkých zatiaľ? Všetkých, ale... Tak posledný bol ten 10. Alebo 9. Jedno. Ja mi toto otočil, vieš, naopak. Prečo si zase išiel onej? Toto chcel onej. Keby jeden dobu musí, tam mi tam nedá. Čekko, že? Jaj. Á, nestále to by nás nedal, ne? Toto by som asi nedal, ne? Hráči nepotrebujú checkpoint. Potrebujú. No,
Tak asi som stále taký polovičný hráč. Zabijem ťa? Toho? Nie. Ty si sráč. Ja som sráč. Keďže vidíš, jak mi hry prechádza na easy mode. Tak prejdi toto na easy. Tam ani nemá žonu. Ja viem. Am I seeing you double? Embryo, quickly! Bye bye, Tato. Embryo, ale však ten je už mŕtvý. Čiže on tam, ja on tam vlastne prejdu. No, Embryo, I'm no fraud. I'm from the future. You must listen to me. Embryo, do you not recognize your own master? I'm the real Cortex. No, Embryo, I am! Čo bolo? Ty si sa to... To sú skilly, kamarád. Vidím. No, takto hrá profi. Než ten tunel som ide, išiel miliónkrát, ale... Mám tie skúsenosti. Tak vidím, aký je ľahký. Polský ľahký. Mňa môžu dať džepko, bo... Ježiš, to koľko ti to zase. No. Ideš rozumieť toho? Ja? Profi hráč. Profi hráč, hej? Skôr noob. Sa povie, vieš, čo bude na konci kamer. Že čo treba spraviť preto, aby si to prešiel. Inak ty už máš Insane Trilogy? Hej. Tak to môžeme začať veľmi točiť. Zabud. Čo zabudniť, čak to má stokrát ľahšie. Teraz ideme horou tu. Majdovská je ľudia. Wow, to čo seka najviac, hej? Najviac seka v hru. Ale no, je pravda. Keď sme točili Little Nightmares, to bolo dosť dobré. Little Nightmares bolo super. To bola asi najsledovanejšia séria. Nie. U teba. No. No, ja som tu skôr taký, že... Hosť. Pretože ten YouTube kanál je tvoj. A neurobil by on so mnou. No. No veď. Boss, ktorý mi pomáha, hm? Hej, vidím, vidím. S nejakými hrami, hej. Poď. Vyskúšam. Prejde. Prejde to celé. Ja sa tu nalám. Majú. Ľudia, dneska to prejdeme. A robím veľa jablka všetko, to je super. Ideš takto? Profi. Si profi srať. Hm? Čo je môj? Díky. Nie, to už prejdeš hodol. A to chce. Takže takto podvázať, hej? Jo. Už sa tam len dostať, hej? Piča. Toto sme neprešli, či? Ďalej. Ďalej, však tento level sme vôbec neprešli. Inak aj Resident Evil 1 sme mali ono... No však, tak ideme jednotku? No. Ideme jednotku? Však toho je len jeden diel, áno, ten, tak iba... ten najvtipnejší. Tak pôjdeme Resident Evil 1, ne? Môže byť? Hej. Dobre, sráč. Ako to, že jen tam máš checkpoint? Fúha, jeho. Piča! Aký checkpoint? Tu mám. No veď však, ale tu sme ani nemali. Ale mi dali, vieš. To vždy, keď sa ti nedajú. Ja aj tak tam dajú? Hej. Jebáč. Ja nie. Ale máme Ubaka. Takže to bol asi Secret, nie? Secret, nie?
sú. A už viem, ako to dávno tuť. A možno viem, ako to treba aj využiť. Keď som povedal, že to sikri, tak to je sikri. Áno, viem, ako to. A smrť. Jak bolo škúl? Vole. Utrpenie? No bolo by ti dobre, kebyže dostaneš dve peťky škúl. Teda ja neviem, či sú to peťky, ale myslím si to. Pretože som z toho hovoril. Konečne. No, sme neboli, vieš? No kamo, a teraz sa začína peklo. Že to je nejaký iný level. Nie, to je stále. Teraz sa sleduj, že musíš dávať 4 umbakary na prepínač. Čakáme, my sme boli na konci. Nie. Však tam si sa bugol. To nebol koniec. Toto je ešte, tu sme neboli. Ja aj hentam, jak si to preskačil. Pozri kamarát, a teraz tu máš ďalšiu umbakárnu a to bude všetko. 4 umbakary za sebou. Takže klasická. Potom onekujú. Aha, spomalý čas? A ešte oné. Yes. No, vidíš to? Ty kokos. Tak to je... A tam, tam sa dostať. Dobre, čo? Tak to je už kámo, to je ako hardcore, hej. Ale my hardcore, sa nezdáme. No ja sa nezdáme. Ale kámo... No. Dal si to? Yes! No. A toto je najhoršia časť, čo tu je kámo. Tu je 5 umbakár za sebou, dať, hej? Tak čekuj, a čo tu teraz robí? Preskakovať, hej? A už to pod tebe hneď postrieľa. Dostať sa tam, tam zobrať pomalnú umbakárnu a potom... Tak uvidíš. Nebude ti prezrať za spoiler. No mi to je jedno, spoiler. Takže takéto... ťažké levely. Pozri, hráme 12 minút, tento level. Tam. No a už si sa kde dostal. Toto už je koniec, počuj. No veď. Teraz takto. Dať si jump, aha. Vráti sa na taxík, hej. Aha. Idú o jeho cestu. Nezabiť sa. Nezabiť sa. Spomaliť toto. A nezomrieť. A nezomrieť. Ideš? Ja? Ty nervačko. Ty si. Neviem, kto to prelivol, aj nás zbúkal do stola. Pred tých dverách. To bolo v rámci srandy, bráško. Ešte sranda? Čo? To, že on je. To čo robí? No, konečne, starý. A teraz takto? Spomaliť? Teraz to finál. To čo je? Čo ti jebe? Joho! Ty kokon! Nedal si to. Je, dobre, ideš to ešte raz? Nie. Tak čo? Nejdem doma. Ty kokot, konečne ľudia. Vidíte? Profi hráč, yeah! A Robo ide na bossa. Toto bude krátke video. Ideme na špeciálny level. A ideme na dvojku. Teda jednotku. Bez nevím, ne? Ty noob. Ty si. Ideš finále bossa. Robo ide bossa a ja si tu dám kovu s rumom. Teda bez rum. Ej, rum si piť, no? Čo? Daj si kovu. Maďar. To je čierna kova, Afriková je. To sú Afrika. Wow. Africká. To je dúhlia. To je kova zrezaný opäť. Tak poď kámo, tam nie je. Oh, tak som povedal, že na, tam inve. Nedá sa. Peter normal level 2. Nedá sa, poď. Uj, aký ťažký. Takže aspoň vidno, že si tento neprešiel. A hovoríš, že to je najľahší boss fight. Ja som prešiel prvého, hej. Tento si neprešiel, veď. Idu. Vylem na teba. Joj. Tak poď, bra. Musíš skákať na tie... Did you jump on the shoot-o-matic? Cheater! Teraz dva. Unbelievable! Teraz kúta.
A to žlté ma nemôže trafiť? Hej, nemôže. To žlté ma nemôže trafiť. To je strašne ľahké. No bol. Ale je to ľahšie ako ten level, čo bol. Jump on the shoot-o-matic? Cheater! Stop that! Dáš to asi 5 skokov a mal škok. Na späťku. Teraz tohto musí odebať, bacha. Tak on je... Uberiem mu to život. Ja nehrajú. Buz je tvoja parka. Môžeš tam dať aj vrtky, keď budeš ono. No. On je nás bude vidno, dur. Jump on the shoot-o-matic? Cheater! Stop that! Prestaň. Vaj. Takže nemôžeme... Nie sme sa tu nasierali. Nasierali, som si odložil okuliare, čo je s tým nasierali. Jump on the shoot-o-matic? Cheater! Cheater! Po, prestaň ma natočať. Prečo? Dal som to, či som to zvedal. Dal si to. Týr. Prestaň. Prečo? To strašne vtipné. Ty si ma natočal. No a? Mimo, kde som sa zasmial? Ja ty sa zasmial. Bože, tak si to prechádzaj sám. Dobre. Tak je najdôl. Good job, dude. Shoot-o-matic! Shoot! Unbelievable! To ešte toto tu je, hej. Áno, že... Teraz pôjde jeden. Dal si to, bak sa. Yes! Tak som zomrel. Time out! Time out! Dobro si? No. Si odebal, nie? No však, ale aj som zomrel. Ale je ďalej, bak. Bojom. Strašne ľahké. Pri druhom lezri daj bojom. Tak som stlačil. Musím plakrať byť. Tak som stlačil. No vidíš, to je. Tá baká šukačka. Tak to mám. Hej, tak to bude. Dobre, paráda. Dáva 3. Ja zase čo je, ne? Zmiešaní sa, vlaka. A skrč. Moniza. Kurva je, kontexa. Čo je sraná, že nám nedá umbaka. Ale dá sa to tu. Kurva. Pozri, koľko životov má. Ešte 6 životov je jebané. Piče, Vidím, aký je to ľahký boss. Jovorím, ja som sa tu dostal, ale tam šťa dobra. A teraz zase ísť od dobra. Tu hentú čas si ole, keď si toto prešiel. Toto som prešiel, ale ďalej už som sa nedostal. Tam ideš po spadku. Teda hore, vieš. Dať ti umbakárnu a... Takže on, hej. Na strupe hrať, no. A najlepšie, v minulom parte si bravo, že je to najlepší boss. No konečne to. To tak vy... Teraz čo pôjdeš, ja nie? Ja dám jeho umbaka. No, super. Jaj? Ešte toto je. Yes, your whole world is upside down. There we go. Píče. Ale dal len Jacku. Takže skočiť a... Skočiť a ono.
aby pokračovali. Kámo, strašne sa na to divno pozeral. Dobre, čo? Nej. Kúra, kukuta. Otoč celku hore, ne? Vidíš to? Inak to ma nedá. Ale nie. Nevie, či to ma nie. Pomôžeš vystielku? Však jebáš, máš piči. Konečne. Ľudia, to není také ľahké. Áno, ešte toto, ty. Ja to... Piče, vie? Vybúchať. Tvoje bavu. To a to celé odznovu, hej? Však stačí iba keď tu budeš, vieš? Stačí jeden laser. Nestál to. Začína, vieš? Ahoj. Ja už viem, kde pôjdem. Idem do lava. A on začína stať auto. Čekuj. Tam stačí sa iba zohýňať, počuť. Á, pozerám. Teraz s ním vyjede, pozer. A peran? On vyjebal so mnou. Čo máš problém? Hej, byť. Kurva! Kutelku otočím, mám. Drap? To nepomáha. Pomáha to na môj krk, vidíte. Radšej si zvládni a takto hraní. Koko. Maga. Ľudia, je to ťažké. Takže on z... ukradol masky, ktoré si ty vyhral. A je presne tá ľudia. A ak on... Yes. A ak on aj túto prežije, tak bude on aj peťke. Ak normálne, že nezomre ako. Ľudia... Mám to asi. Opatil sa. Ľudia sa ešte koľko životom má ako. Piče! Ideš ty? Tam je chce. Dneska to musíme prejsť. Tam ma boli chrbát aj krk. Ale čo, nespravím prekrešať. Oh. Á, môj taktik aj. Wow. Trát. Jasne. A vie. Ale že ty to tiež umieš. Ja som to prešiel. Celé? Ja ešte v roku 2017, keď to nebol. Ja som to vývoj. Ja som vývoj, ale... Ja som to spolený. A nie. Ale že je to ťažké, nie? Ťažké? Yes. Ťažšie. Ešte. Tak to je ešte ťažšie než hociaká hra. Ako Devil May Cry. Tak to není moc ťažké, keď to hráš. Tak ja som to prešiel s Virgilom ako na dosť obtiahnutky. Na 4. Od vrchu, hej, takže od najľahšej po strednú. Ale je to kurva to. Najťažšia tá sa nedá prejsť, to je už pre takých, čo to vedia za bez damage. Pretože tam ti dá one... Ten na začiatku, čo je boss fight, ideálne, dá ťa náramne. Zase táto pokutka. Máš problém? Hej, jo. Dobre. Ak tu nebude 5000 lajkov, tak netočíme. Tak Robo netočí. Ani ty. No hej. Aha, tvoja taktika, už kopíruješ svoju taktiku. Hej. Ja môžem. Nie. Čo si tam nechal? Dva. No vieš, Hambach bol dobrý, ale omrvím si na strop. Počuj, teraz to natáčam úplne. A zajmi ešte jednu falširku.
boli super. Kurva. Však to, koľko má ešte životov? Však pozri, 6 životov, my sme tu toho nekonečno, ľudia. Tak ale ten, však ty si ho už dal na tom 6. veci. Však dala, my sme tu už ľudia, že do konca roku. A tam roku bude viac mask? Nie, však, on bude kombinovať masky, počuť. Takže ešte možno také levely tu budú, také pasáže, že ťa pojebe v roku. To si pozeral bossa, hej. A toto treba. Teraz počkaj na to, koko. No toto. Koneč. No a hej to teraz dosť. Konečne. No, ešte 5 životov. 5 životov, ľudia. Teraz tu spomal. Veľa lajkov daj. Aha, dobre. Tu som sa na viac dostal. Hej. A teraz 3 dať. Jebe. A skončí na to červené? Hej. Že takto okolo mať, hej, hru. Takže oni tam dali aj čas, kde to môžeš okolo mať, hej. Tak hej. A aké veľké to dáva, počuj, na celú úme mapu. A takže už druhýkrát podvádza. Ready, set. Teda pardon. 8. Ale nie. Lebo trošku mi páni do píči. Však sa snažím, nie? No bolos. A ešte ku tiebe. Dívaj sa tam. A nie na mňa. A tu je ten bazúkar. Do ryti. Hej, potom ty. Nejdem. Sráč. Ty si... Kráť malý. Ty si to neprešiel celý. Ja som lepší hrať ako tu. Hej, keď tu hru máš na... som, ty, naštudovanú. Naštudovanú je? Toto som nehral. Hral si boss fight, ale neprešiel celý. Ale tu som sa nedostal. No tak? Ja hej, dostal, ale neprešiel si. Pozri, 44 smrti, jeden boss hero. No a? A aspoň, že máme Jacku. Tak to nie je. Budem tu hádať čapa. Dala, rýchlo už tam budú. Čo sa smeješ, ty kokos? Strašne vtipné, keď niekto zomrie. To na druhú stranu. Prečo? Go jumpu. Vy tu máme. Tak to dáme do dobro. Dá sa zda. Mám tu to. Neukaz ty. Nič. Ty tu ešte aj skákať. Ukáž tu. Prostá počas. A ja tu kam nesúpam. Tá to ostane. Vidím. A tu machruješ pred divákmi, aj keď žiadny... Hej, pozri! Že on je tu môj baví. Ak sa tam dostane kúpi 30 litrov piva, jo? Jasné. Dobre. No on sa tam nikdy nedostane, jo? Ľudia, jebe na to, idem to prejsť do piči. To som zvedal. Na jeden šup. Na prvý šup. My som sa tam dostal, pič. Však skoč na toto. Jebe, do kvetky. A vyskúš. Tak normálny človek by som tam zakutil. Ja aj no, áno. Jedine tá kosti Chris Redfield. Však ale on sa tam podobá nejak sedmičke. Inak, keď príme túto hrúcevu, tento dostaneme vrtky. Rýchlo. Čo? Vrtenie. Dostaneme vrtenie. Tak to je aj na tej maske, veď. Áno, však, ale my to dostaneme. Ja, že nemusíš mať masku. Nemusíš mať masku. Každý bazooka nebude. Tuto, že? Hen. Konečne. 4 životy, ľudia. Ďalej som nebral.
A potom na poslednú... Tu je tá maska, ne? Počkaj, tu čo je to? Ja neviem, laser? O, 4. No a ty sa musíš... Dobre! Ty kokos, tak ako... Toto sa... Nie, tak toto... To je reálne? Nie. Ale chod to lepší, ty hoďme. A... Už čituješ. Ja aj takto mám, pozri. No, jak to zničíš, tak on je, dáš taký jump. Jump jedne do čiernej diery. Nechom spolávam majiteľa, ale tu tri jebe. Jeden, dva a tri. Jeden, dva... Osem. Juž! To ako to bolo teraz trápne, inak to. No a teraz... No však takto. A teraz hlavne trafiť on. A kde je bazooka? On sa vie premiesňovať. Dvaja! Tyko! Čiria bazookári, jej. Prečo si zomrel? Čiria. Ja si drbnem, lebo. Ešte nie. Keď ne, vy už mal. Hej, ty si mal, keď som ťa počul. Jasne, tak ahoj. Pribosovi one natáčať niekoho. Ty bajku. No poď. Bajčňovník. Tak tu mieniš, oni mi... A už viem, čo... Už viem, čo spravím, a... ...že som one srať, že to neviem hrať, tak si môžeš točiť sám. Dobre, dávam ti výpoveď. Dobre. Kto to má? Kápe 4 bazooka, viem tu. Čo tam bude? 16 bazooka, no? No mne to nedávaj. Prečo? Tak som dostal výpoveď, nie? A zoberiem ťa naspäť. No, odmieta sa. Kúpe, ale to, kto vymýšľal tento level, vieba? Kápe, 3 lasere plus žlté kokotiny a bazooka. Že by Activision? Ne. Ten vymýšľal tu dole. Alebo Mate tu kúpe. Ale pekné farby. Originálnych urobil... No nie. Na Tidok. Originálnych one urobil na Octidog, ale remake nie. Ani túto štvorku neurobil na Octidog. Ale Activision. Kúko, ale tak prepracujem v robotu. Ale ono je najťažšie tie 4 one. Tie bazooky, nie? A kde je jeden? Kú je, nie? Ďalší bude tam, nie? Hej. Čo ti jebe? Ešte tak... Ufotire... Je! Joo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 
Prišli sme. Áno. Ale som si platí to tu. Na vaši, aj to. Poveď sa. Na to. Trvá. Na to má nejakú dušku. Zavíjem. Na ruka. Vypijeme. Zapijeme. Zapijeme sa prvý. A máš to koľko? Za 3-4 minúty. Nebo je vypínané, nech sa vieš čo. Na to. Ja znakom môj kreša, nie? What are you going to do to me? Všetky vlasky, nie? Looks like somebody needs a little time out. Somewhere he can't cause any trouble. Vlasky. Enjoy the end of the universe. Ahoj. Zámeček. Zámeček, ja mám zámeček. Dingo dostal novú reštauráciu, super. Čo je? Čo si ja? Nie, tak aj ty, ja mám buďku.
To sú uvádené vlášky uližané. To je super. No, ja som ne. To sexy jeba, že? To je ten si mal lepšie, ani je. Hej, čo ti povedať sa? No lepšie, že? Hej, o mnoho. Ja som ako krizre. Takže ale Cortex prežil. Pozri, on nikdy nezomrie. Nikdy, no. Takže bude aj peťke. A všetky umer. Aha, akú? Masku. Inak divné, že tam není Uka Uka. Tak tá nikdy nie je dobrá. Masku. Pozvedal, čo mi dajú, hej, aké bonusy. Za takéto nervy v hre. Inak tento zomrel, čo to dalo vám? Tento rok. Vidíš? Ten? Hej. Však ale pozri, venované pamiatke, mail vinkuje. Všetci jeho pamiatke, preto ti namalujem Uka Uka. Jo! This game has been a work of fiction. Any similarities to any talking masks, or alligator hybrids, or evil science guys with weirdly shaped heads living or dead is purely coincidental. Dám slovo Robo Vyklašajovi, mladému nadenému Morášovi, čo je stráč, ale formuje sa na hráča. Si hráč. No povedz, akú. Ja dávam 8,5 z 10. Pretože dal by som viac, kebyže to nie je také ťažké. Tá hra je veľmi ľavčka, preto dávam 8,5. Čo je ten rečiu? Daj si biele vlasy, presne. Tak teraz si dám te. Ja som stanov. Ľudia! Prešli sme to. Teda ja. Ty? Som sa snažil. Hej! Hej. Ty nerváčiš stále, ja nepíš. Ja vyhodím box. Ideme von dneska? Nie. Prečo? Nemám náhodu. Oh, yes! Ľudia, niečo sme dostali. Ty... Triple spin. Tu iba toto dostaneš? Keep going. Keep going. Takže nové masky. Nové masky. To je všetko? No. To sa hovorí. Poďme, chcem, ne? Ale neviem. Ľudia, ideme na začiatku. Ideme to ešte raz prejsť všetko. No nie. A nové skiny, ľudia. Wow, však všetky ti chýbajú. Aha, Sadrový kreš. Sadrový kreší. Nejaký je to rozjebaný, neviem. Toto je asi najlepší kreš. A dostali sme? S jedným okolom. Ale ostávame pri krešu. Klasika je klasika. Ľudia, super hra, fakt, že kúpim si ju aj na plejku. Takže tu máte 7, 10 a 8,5. Dám to všetko na 100%, ľudia, na plejku. Aj to uvidíte. Za jeden deň to prejde. Za jeden deň? Jasné. Ak dáte 5000 lajkov odberateľov, je špeciálne veľa. Čak to ani nemá, však máme 21, ako chceš 5000 odberateľov. Robo spraví tajné účty a... Jasné, na každej... Budem fotiť iba Chanky Game. Vždy iba teba odfotím a že Chanky Game. Ľudia, má to veľa ostrovov, koľko ja nie. Vlastne. Tak 25. Ktorý si dáme level, vyskúšame tu spin? Ktorý? Prvý. Prvý úplne? Hej, úplne prvý. Tak to poviem. Môže byť rovno. Tak ľudia, prvý level. Ja som mohol ísť takto, ako to. Biče! To vystrí. Tak hen tam bol prvý. Čo? Kde si Maďar? Ty si Maďar. Ja som Rus. Ty si Španiel vyjebaný, Carlos. Ty si Luis. Som doma. Ľudia, ideme si vyskúšať invertovaný level. 40 minút. Točka, dáme to na 45 minút. 8. To je špeciálny finálne dve. Čo je? Čo je počkaj, kde je túto spin? Počuj. Aha. Čo tu nejde? Jak to mám dať ľudia? Čo je za obrazovku pre toho? To je iné to mám. Tu býval starý hrak, tak tu je.
divočák. Však tak toto by som v živote nevedel. Tak to je ono. To je ono, ja, že sa bude stále toto, ne? Nie, však triple spin. Jebe, tak, takýto shit mi dal. Ale v Insane Trilogy si vyhral taký, že si to... Nie, že stále, aj Bowser tu si mal. Nie. Som gatul. Kurá lepšia, Insane? No, ako, toto je už pre takých, čo vedeli Insane Trilogy dať hneď. Ako ja... Ja si zapisťol. No vyskúšam, triple spin a vypínam. Ideme na to, čo ľudia prekvapené, novú hru. Resident Evil 8 Village. Má plnú verziu, je veľký. Aj z Robo. Skúpil plnú hru. A? Nejdem ní. Prehral som. Takže čaute, toto by bolo všetko. Na návrh, dáme si z Robom. Keďže je to špeciálny diel, dáme si battles proti sebe. To sa ti bude ľúbiť. Jasné. Však ja, veď ty povieš čo chceš, koľko či kreta? Ja chcem umieť. Veľko bolo, playera. Dvaja. Dáme si kreaté kombo, či checkno red kombo, je? To je že... Hral. Chceš ten predposledný level? Pred? Nejaký ľahký. Čo je mi si ale nechutne? Tento. Tak tento? Sneaky. Dobre. Čo tam on je? Star game. Change game rules. Uvidíš. Ideme na život. Toto je challenge. Má veľký. Čo? No poď ty karáčeky. Chceš mi krešli kuchu? Ja chcem byť oné. Bez kev. Tak ľudia, ja idem za kým. Vy náš bedne. Na nás bedne. Ok. A ty entiška nie? Nie. Nejdem tak. Ale bože, to aj si. Je to challenge. Musím sa poškať do ďalšie. Pasak. Na nás 5 nikto pozbiera, tak uvidím. A keď ti vyprší hentú fialové dole? Teraz ješ ty, mám 202 bedne, ide. Uvidím, aký si... Koko. Si koko. Ja sa snažím, nie? A keď zomriem, tak čo sa stane? No, ďalej. Tak ja idem o toho checkpointu a ty mi to tak dáš. Toto je rápe to. Úžasné. Čo je na tom zábavné? Ja na proti sebe beto. Kurva! To bolo nitro. Najprv som mohol na to spať. Tak mám checkpoint. Tak máš no. Takže to máš oči ako. Zase máš... Ja mám 30 obrieť nikdy som. No a čo? Ja tetu ne, výzva do tu. Ozaj, písal mi Rišo, chceš si dať tu hraj? Také na nič? No, nemám náladu na tú dobu. Na to nudí mi. Nehrávam. Prečo? Tak ale tu ne, si dáme, ne? Len tak hrubý, ne? Počkaj, kábel do tyčí. Tu nájsť si dajte sám. Tak dobro. Ako som, však som sa to ani nedotkol. Dotkol? Vrtkol? Tak som ani nestlačil. Čo to je špeciálna myš? Môžem zobrať, či nie? Ja neviem. Piče. Ja neviem, či sa tam dá dostať. Asi nie, jeb sa, to je ale. Možno onej, normálnej hre ako. Hej. Neviem, či to bolo. Aha, to sa sere. To môžem byť takto. Hej, to bolo. Fakrát to kúpe. On hádže? Hej. Hádže, hej. Aha. Aha, toto je nevirtuálne.
A to prečo dáva nejak divno? Piče. Že ti dá checkpoint úplne divno. Však ja som neprešiel tú pasáž, tak ma dá ďalej, ne? A ty uvidíš. Strašne zábavný. Ešte toto, tak to si hraj sám. Čo, že ješ tá maska, ne? A pôjdem pri tomto, tak môžem zabudnúť, že to pôjdem. Tak to dáš, nie? Si hrát. Hen toho? Tak iba pred ním utekáš, to je všetko. No ale nemám. To je aj sám. Čo točíme? Ľudia, to bolo battle. Obidva sme dobrí, daj na to. Tak, Robo sa s vami ľúči. Čuje, bore, čuje. Kurva, čuje. Ty zmrdej. Máte fakt, ja? To bude. Vieš, aký mi obituje vy? Hej. Aha, z dobráka sa stala kurva. Z dobráka? Ja som ľudia... Ja som ti dobrák. Poď sa rozlúčiť. Čau. Čaute ľudia. A na budúce sa Robo ostria. Kúčku si spraví. Čaute. Čau. Finále sa... Maďar. Ty si Maďar. Ty sraj.